Takto my začíname stredu. Škrátkaním Saturna. Ten samé, čo? We finally fall apart and we break each other's hearts. If we wanna live young love, we better start today. It's gotta get easier, oh, easier somehow. Cause I'm falling, I'm falling, oh, easier and easier somehow. Oh, I'm calling, I'm calling. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Dobré ráno! Streda! Ja som chcela povedať sobota. Kto z vás je stredoškolák? Lebo to znamená, že chodil do školy iba v stredu. Ako my. To viete ako. Pani učiteľka v škole. Robert! Prečo ty chodíš do školy iba v stredu? Viete čo, pani učiteľka? Keď mne úplne stačí stredoškolské vzdelanie. My sme tu začali teraz upratovať a potom ideme do obchodu, lebo sme vlastne prišli na to, že už nemáme zásoby sa nám minuli, takže ideme si urobiť nejaké nové zásoby, keďže chceme aj niečo navariť dneska a využiť tento čas na maximum. A ja vám ešte poviem, aké doplnky výživy ja na ráno beriem. Takže vždy ráno vypijem 1 až 2 takéto teplé fľaše vody. Ráno si dám 1 tabletku karnitín a potom je tu všetko na prírodnej báze samozrejme. Lecitín, vitamín C a magnézium. Magnézium, všetci dobre vieme na čo. A magnézium je z B6. Takýto. Všetci vieme prečo. V sobotu ma čaká Beast a aby som predišiel svalovým krčom, tak si musím svoje telo napumpovať týmto vitamínom. A tie ostatné sú podporné látky na to, aby som mal dostatok energie, vitamínov a síly! Ideme do tunela! Lebo tunelujeme! Paťka teraz momentálne si pripravuje fotku, pretože vám chce urobiť jednu súťaž, takú veľce zaujímavú. A my sme sa vybrali na nákup, ideme do Bio Nebio, a vy ma prdvidíte, ale to nevadí, to je veľce dôležité ma nevidieť v tejto chvíli. Práve sme boli s Paťkou fotiť jednu fotku. Miláčik, aká fotka to má byť? Ja neviem. Na čo musíme odfotiť? Na čo musíš odfotiť? No, tak viete, ako to zasa vyzeralo, ako keď sme natáčali lookbook. Ja, viete čo, ja niekedy proste žasnem, že akí sú tí chlapi úžasní a ako ťažko to niekedy s nami, tými ženami majú, ale čo by bez nás robili, ale zase na druhej strane ako, je to s nami občas ťažké, no. Ideme teraz aktuálne na nákup, áno, pretože dnes Robert chce variť, takže aby mal nejaké dobré ingrediencie a teraz sme tmaví, ako. No a čo? A už sme stredili. Takže ideme na nákup, ideme nakúpiť a potom variť a potom si domov prídeme, naškame, zabavušíme sa a budeme pracovať. Tí, ktorí ste takí záhradkári, viac sa v tom orientujete, tak môžeme napísať, ktoré bylinky alebo čo by sme mohli ešte teraz na jeseň zasadiť do záhradky, aby nám to vykvitlo. Ide náš sused, zdravíme. Aby nám to vykvitlo, aby sme to ešte teda mali na jeseň, možno na prichádzajúcu zimu. Určite mi to napíšte, pretože ja tu mám v podstate ešte, mám tu nejaké bylinky. Mám tu napríklad, pozerám, že teraz sa krásne darí aj majoránke, aj mete a napríklad aj rozmarín. Čiže bylinky si myslím, že teraz sú na to také skvelé. Takže určite, tí, ktorí máte záhradku, orientujete sa v tom, tak napíšte dole do komentov, čo mám zasadiť, aby sme ešte na jeseň z toho mali úrodu. Ďakujeme. Máme tu domáci zemiak a zemiak z obchodu, síce bio. A teraz ovoniame. Domáci zemiak. To je, nie? A teraz kúpený zemiak? To tiež vonia. Ale prenikavejšia vonia a pozrite si tie farby. No. Tento je domáci, bez toho, aby bol akýkoľvek chemicky pestovaný alebo niečo. A tento žltý je kúpený. To je rozdiel, čo? Aj vo voni. Tento má v podstate prenikavejšiu vôňu, ako ten kúpený. Takže maminka s tatínkom, ďakujeme. Presne tak. A máme navarené. Paťka ma síce teraz nepočul, má sluchátka na ušiach, ale keď toto uvidí,
Máme deja vu zo včera, nie? Presne takú istú deja vu scénu sme mali včera. Ideme si. Kráso. Pozrite, tu je saténko. Ahoj, saténko. Ideme sa napapkať. Dneska máme taký home office. Už sme sa napapali. Ja som išiel na prechádzku so saténom, aby som ho vyvenčil poriadne. Paťka doma robí svoje veci, svoje videá. Ja sa o chvíľku chystám ku svojej práci, lebo teraz robím jeden projekt do práce a potrebujem to dokončiť do konca týždňa a mám kopec toho, aby som to ešte dokončil. Dneska som takto krásne pokosil travičku. Máme tam ešte nasypanú hlinu na niektorých miestach. Tam sa bude musieť ešte dosadiť, ale takto krásne máme pokosené. Videli ste film Prci, prci, prcičky? V jednotke bola taká flautistka, ktorá stále hovorila. A jednou na hudebním tábore, nie? A ja som si pomyslel teraz, že vám poviem nejakú príhodu, ktorá sa skutočne stala. Len neviem, ktorú vybrať. Povedz jednu tému, okruh teraz tu hneď. O psoch. O psoch? Viete, čo my sme vám nepovedali? My sme vám ešte nepovedali príhodu, ako sme vlastne si kúpili saténa. Viete, ako to bolo? Ja si to pamätám, ako keby sa to stalo včera. A akurát zhodou okolností som to predvčerom hovoril Lenke. Išiel som po diaľnici, po trojprúdovke, smer z Trnavy do Bratislavy a bol som niekde pred Sencom. A zavolal som Paťke, miláčik. Čo keď sme si kúpili psíka? A ona vraví, kúpme si. Tak som išiel na bazoš.sk, lebo fakticky nepoznali sme v Bratislave nikoho, kto by, nemali sme nejaké odporúčanie, tak som išiel podľa referencií a na bazoši mala inzerát jedna pani, ktorá bola z Rajky, čo je vlastne dedinka na maďarskej strane pri Bratislave. A ja som jej zavolal, dohodol som sa a volám Paťke, miláčik, o 5 ideme si pozrieť na psíka. A Paťka, dobre, super, tak pôjdeme. No a išli sme tam, nie sa tenko povedz. A saténik je z troch má dvoch súrodencov. Jeho starší bráček sa volal Safet, potom bol Saten a ako tretia prišiel na svet Siguni. A my keď sme tam prišli, tak už mala pani len Satena a Siguni, čiže Fenku a psika. A my sme vôbec nevedeli, že či chceme Fenku alebo psika, tak sme povedali, no tak postavte ich na zem a ktorý ku nám príde, tak toho si vyberieme. A ona ich postavila na zem, bum, Saten hneď ku nám pod nohy a Siguni niekde odbehla mimo a vraví, no tak môj zlatý, tak si vybral nás. Tak sme si kúpili Satena, lebo takto si nás vybral. Čo sa týka psika ku Satenovi, tak hľadáme Yorkieho. A keď máte nejaké typy papierových, chceme papierového psíka, lebo proste chceme psíka s rodokmeňom. A keď máte nejaké typy na Slovensku, v Čechách, odporúčania, tak nám to napíšte dole do komentárov a my si určite niečo vyberieme. Ale fakt, chceme buď Yorkshire, alebo možno Maltezáka, ale nejakú takú malú rasu. Samozrejme, že my sme neostali doma, nešak čo by sme robili doma. Ideme si, išli sme teraz do Makra, alebo si chceme kúpiť mixer konečne, nie? Konečne, nie. Aj tu je nejaký, pozri. To je a to je on. A ten pekne vyzerá, ten sa mi páči. Ten je pekný, no. Oni tu normálne pustili Desmod. No, tento pozri, on je super. Keď fest je veľký. A nie je veľký. No je, dosť. Zmesti sa akurát. Akurát sa nám zmestí, napíšte to dole do komentov, že sa nám zmestí. A kúpili sme nový mixer! Konečne. Konečne, priatelia, pretože po tom našom mixeri, ktorý sa nám pokazil a dali sme ho do opravy a vrátili nám peniaze, sme dlho nemali mixer a dnes sme si kúpili. A mixer je pre nás veľmi dôležitý, no pre mňa veľmi, ale hlavne pre Roberta, pretože viete, ako Robert veľa varí a veľa mixuje a keď robí rôzne koláče a tak ďalej, tak mixer je dôležitý. A pre mňa hlavne mixer na moje smuty. Čo ty rozprávaš? Že sme ušetrili 3000 korún. Lebo ušetrili sme 3000 korún pri platení za mixera, pretože Robert sa na tietušku krásne usmieval. Áno. A keďže Robert je temperamentný a aj Saten je temperamentný, tak sme dostali zľavu, že? No. Ale nie, srandujeme. V Makre mali nejakú zľavu, neviem, za body nejakú zľavu mali. Keď zbierajte body, tak proste dostanete nejaký tovar lacnejší, nie? A respektíve sme zo zľavou nejakých 50% tam bolo. My sme vlastne zobrali ten mixer a ten vlastne on bol v tom v
tom zľavovom programe, ale museli by sme mať 5 bodov, aby sme ho dostali. Ale tietuška nám dala zľavu aj bez toho, aby sme mali nejaký bod. Ale tietuška vie, že my chodíme často do Makra a nakupujeme, takže... A ona to videla podľa karty, že síce body sme nemali, ale nakupujeme tam dosť často, takže videla, že OK, že vy ste stáli zákazníci, takže... Môžete dostať zľavu. Keďže moja minulotýždňová bezlepková babovka mala veľký úspech, tak dneska ju zopakujem a robím ju u nás doma. Už začína pekne kypieť a medzi tým vám poviem aj vtipne. V Tatrách taký Arab praší koberec z okna a ide okolo taký bača a vraví: "No to čo, Aladin? Neštartuje? Neštartuje?" Alebo druhý taký arabský. Príde Arab do mesiarstva a pozdraví sa. A tak ten mesiar sa prehne cez pult a vraví, že prepáčte, nerozumel som, salam a čo? Babovka, hotovka. Necháme ju vychladiť a môžem poodkladať svoje hudobné nástroje. Ale pozrite sa, aký tu mám poriadok. Dnes tu mám poriadok, veľa, veľa poriadku. Veľmi rád by som povedal, že dnešný deň bol oddychový, lebo sme ho strávili doma, ale... Pre Paťku určite oddychový nebol, pretože celý deň strihá videá z kurzov aj z Košického, aj z Pražského, či z Bratislavského. Normálne mi je až ľúto, keď ju vidím, že celý čas je pri počítači, ale je čas sa s vami rozlúčiť. Ďakujeme vám, že sledujete naše vlogy, ďakujeme, že každým dňom je nás stále viac a viac. Veľmi, veľmi si to vážime, veľmi sa z toho tešíme a my sme si dali taký jeden cieľ. A ten cieľ je, aby sme na konci tohto roka mali na našom kanále 10 000 ľudí. Máme na to 3 mesiace. Pomôžete nám? Bol by to pre nás ten najkrajší vianočný darček. A podľa mňa bohate stačí, keď iba poviete vašim najbližším, alebo proste poviete niekomu, o kom si myslíte, že by naše videá tiež mohli pomôcť vyčariť úsmev, alebo dodať troška energie. Tak. Myslím si, že jedno odporúčanie a je to tam. Keď to prepočítame, tak je to 26 ľudí denne. Keď sa nám pridá a dá subscribe na náš kanál, tak dosiahneme 10 000. Veľmi, veľmi si toho budeme vážiť a my to určite dosiahneme. Ďakujeme a prajeme vám krásny štvrtok. Ďakujeme vám krásne a zajtra tu máme ďalší deň, takže hurá, poďme do toho. Ďakujeme. Ahojte. Pa, pa. No takže máme tu stredu, dneska máme v Českej republike štátny sviatok a aby ste vedeli, zajtra je v Čechách koniec sveta. Koniec sveta? Koniec sveta je zajtra, lebo dneska je šveto a zajtra bude koniec sveta. Počujete všetci východňari, koniec sveta. Parara pa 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 para parara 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 pa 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 para tu. Dobre, Metallica. Idem ja ďalej. Am I evil?